Takže čus bus ľudia, vítam vás u špeciálu na hru Crysis 1. Čo to Crysis je? Takže Crysis je proste taká hra, že my máme na sebe taký špeciálny nanosuit. A my máme akože také schopnosti, že si môžeme dať neviditeľnosť, super silu, potom ešte rýchlosť a ešte skok do diaľky. A proste... Počkajte, aha. Počkajte, ja to chcem preskočiť scénu. Dobre, 7 days later. Dobre, už asi ideme. Dobre, už skáčeme. Dobre, takže teraz my skáčeme. Dobre, night vision. Dobre. Aby ste vedeli toto po druhý krát, ale prvú misiu. To je akože nový let's play na túto hru. To je akože prvé dojmy a potom uvidíme, či budete chcieť. Ty kokos, ale čím otvorím padák? Ale ja skočím šípku! A tak to je v riti. Pomoc! O môj bože, máme oblaka, že sa bojíme! Padneme! Bím, do vody. Dobre, vyplávaj hore. Áno, hore choď, hore ty džungalo! Malfunction, dobre. Plávame. Ó, ty kokos. Ó môj bože, aký sme krásni. Ja si nemôžem používať, škoda. Môžem aspoň zamieriť. Dobre, už môžeme. Dobre. Za to nechcem. No tak. Tactical attachment. Defless night. Dobre. Dobre, to mi stačí. Jester. Takže Jester svinia sa na nás vysral, ale nie. My naň, lebo sme išli ale preč. Ty kokos, to som už fakt dlho nehral. Naposledy u kamaráta, ale to bola dvojka. A bol som taká lama, že som to ani hrať nevedel. Dúfam, že tu na to tak nebude. Je taký nepriateľ tu. Bude ho rád bochnem. Ja si pamätám, tam vlezieme a tam budeme. Minule som ich zo skaly strieľal. Čo tam je? Ty kokos, ja neviem, čo to tam je. To je taký, jaj, to sa triesky pre Boha. Pick sub objekt. Aj viem. Čo to aj predskočiť môžem. To je milý. Šmot. Dobre, takže cez šmot. Dobre. Page jump. Mouse na fire weapon. Ale my chceme samopal, vy svinia jedné toxické. Ty svinia. Ten hapal. To ešte nie. Ty svinia jedna. No ty svinia. Počkaj ty kokot. Jebem ti mamu.
To nechcem. Toto chcem. Lock in cage. To sa mi páči, ako dostali ľudia. Lock in cage. Ty kokos, normálne, že. Ty kokos, celý zásobník. Ty si kokot. Boha jebem. Sorry za tie nadávky, ale to sa nedá, boha. Ja ťa jebem. Ty pojebanec. Ty kokos. Že prečo mám tak málo nábojov? Ja si idem zobrať aj túto zbraň jeho drobnutú. Tak, sa možno zíte. Cčko. Áno. A to, jo, teraz to je dobrá vytunená zbraň. Čo si toto môžem vytuniť? Silence pistol, laser pointer. To je tak všetko. O, ten laser sa nám hodí. Ty kokso. Má on samopal? Má. Čo by nemám. Náboje. A ešte tento nemá náboje. Má. Som sa zalákol. Kokos som sa zlalakol. Mám to ustávacie šípky. Aha, už som zistil. Ty kokos. Ty brďo. Možno to hraje horšie než nejaká hororovka. Kto by chcel byť sám v noci na ostrove, kde sa sami teroristi? No nikto. Že ani môj peništik. Ty kokos. Haha. Vy ste kokoti. Koko, to je Jester. No to je v piči. Dobre. Ty kokos, tak toto sme sa teraz dobre osrali. Ty kokos, my sme sa osrali, ale veľmi dobre. Dám si to na... Sorry. Musím sa vysprkať. Dobre, takže toto je pre tento diel asi všetko. Ak chcete, aby som pokračoval pri tvorbe ďalších videí, tak prosím odberajte, lajkujte, zdieľajte. Poprípadne dajte taký koment, takže čaute ľudia a nezabudnite. Toto je Crisis.